Krásny deň vám želá veštiareň u Verony. Odkaz odbil z lesa na 10.5. Vodnár. Prichádzajú vám noví priatelia. Ryby, vnímajte vyššie vedomie. Niečo vám chcú povedať. Barán, máte sa troška vyzdvihnúť. Máte zdvihnúť nejaké vaše priority. Chceť niečo viacej. Bík, máte si len tak vyhodiť z kopytka. Blíženci, zobudte sa už konečne. Rák, máte si uvedomiť, že ste v bezpečí. Lev, máte si pustiť dobrú hudbu. Panna, máte sa stretnúť s rodičmi a s deťmi. Váhy, nastáva harmónia vo vašich všetkých oblastiach. Škorpión, uvedomte si vašu vnútornú silu. Strelec, troška sa máte ukludniť. Kozorožec, počúvajte svoje vnútorné ja, navádza vás na tú cestu, ktorú zrovna potrebujete. Želám vám krásny deň, celý víkend, nech sa vám darí, z láskou srdci, Verona.